Takže ahojte, tak tu som ja a znova pri novej sérii Big Battle Tanks a teraz ako vidíte, môžete vidieť, hráme my traja proti Lukášovi, my s Tomášom proti Lukášovi. Toto je Lukáš. A toto je Tomáš. I am kill em all. To čo znamená? Ste mŕtvejšie. Dobre. Ahaha, tomu sa smejem, dobre. Takže hráme, idem ja som žltý DDD. No, ideme. Troška ide veľmi hlas, neviem prečo. Takže keď tak my sa budeme pre istotu byť atomovou. Tomi, vieš, že... Nie, zdochneš, Tomi. Dobre. Nestrieľaj po mne, poďme spolu. Takže vyhrám 4 hodiny a musíme použiť. Zobrať na to. Lukášovi. Strej to niekoho, aby si mal aspoň kus peňazí. On môže využívať všetko. Prečo? Tomi? Trafí, sorry. I'm sorry. Možno to trafí, idem na teba. Nie, povastaj, bo sa netrafí. Som o tom presvedčený. Vidíš, do Lukáša som strelil. Nie. Do Lukáša. Dobre, tak To končíme to dobrým trápením. Takže si môžeme vyhrať ja. Prešupte sa. Je to hackeť. Aby ste vedeli, milí diváci, je to hackeť. A bude sa to volať bitka atomovkami. Na hovno. Volá sa to bitka atomovkami, lebo furt sa budeme byť iba atomovkami. Tactical nauk. Ešte dosť. Čiže iba toto, nič iné nemôžete použiť, iba atomovky a raz opravu za celú bitku a raz štít. Idem ja. Dobrý, Tomi. Nero. Dobre. Dobre, ide Maško. Vylepšie si všetko, radím ti. Ešte opravu, dve opravy sa môže dať za celý oný. A raz štít. Veľa atomoviek. Dosť. Dobre, to je všetko. Lukáš, môžeš jeden parašút. Dobre, nerozhodol Lukáško. Tam je veľmi dobre strieľať. Je to špeciálny, hrá to už asi každý raz, šaluky. Áno, potvrdzujem. Dobre, môžeme. Dobre. Ideme, tak. Takže naše heslo, bitka atomovkami. Naše heslo je bitka atomovkami. Tactical nuke. A to nepíši ty? Nie, všetci sú proti sebe. Nie, my sme s Tomášom, ty si silný. Kde som na takom Útok, ticho. Tomáš, prosím, nezabývaj. Ja som zabudol. Prdkáči.
Kto ma trafil? Aký bastard? Kaj. Tik. Tam neboj sa, netrafím ťa. Hádam. Zabíjajte presbytky, ja som bojazlivý chlapček. Kako? Na mužke mi je tento chlap. Aký? Tik. Dory ti. A som je ty svinia. A my to tebou urobím. Kde byl ten? Videli? On je debil, aby ste vedeli. Nie, svinia. Je. Teba idem podminovať. To my potom pôjdeme my dvaja proti nemu. Hej, Nevadí. Ty. A došli ako zabudli sme použiť dve opravy a jeden štít. Dobre, na budúce vedieť. Takže, Lukáš. Snívaň. Strieľaj! Ding dong. Na začiatku za to musíme na Gabovi prvé, hej? Čo? Streliť tieto, aj toho férové. Hej, iba prvé. Zo začiatku. Každý môže laser. Hej, môžem. A potom aj ja na ňu. Nie, nemôže. Áno. Nie. Čo môže mať? Alebo sme skús výhodu jednu. Ale na čo tie šroty? Dobre, takže dáme. Psychodu. Aby ťa podminovať, Lukáško. Ako je to hlina, alebo sa tam máme tam moce. Počkaj, tak si daj toto, keď nechceš. Počkaj. Daj Nedávaj mouku, a ty veľkú. mouku mi daj. Nie. Dobre, Trafíš mňa, ty. To si trafíš. Ja som nevedel. Ding dong. Klopeme na dvere. Ty trafíš do mňa. Mám ako milovať. To je kokot. Ako? Dobre, tak to trafí. Tak toho trafí. Prepáč. Chcem použiť, aby som vedel. Nasrať. No dobre. O dve opravy. Do piči. No dobre, ideme na... Zase to máš nestrieľaj. Strieľaj! Dobre, tak môžeme urobiť takto. Takto to urobím. Kde strelil? Nie. Lukáško ma ide podminovať do piči. Ty to chceš dobeš. Dobre, tak urobíme to takto. Namierime takto. Nie, do toho natrafíš. Do piči. Prepáč. No. Dobre, tak ja sa zabijem, lebo ukončíme video o chvíľu. Keby to nešlo, tak zatiaľ čaute. Dobre. Robíte sa. Nie. Dobre, zatiaľ.